No, mnohí sa ma pýtajú, že ako dlho treba užívať sulforafán. Tak ako pri prevencii minimálne 4 mesiace teda užívať, potom sa môže urobiť 1-2 mesiace prestávka a opäť potom vybrať takú kúru. Prečo? Pretože žijeme v prostredí, ako žijeme, veľa toxínov dostáva sa do nášho tela sústavne rôznymi cestami. No a toto zabraňuje vlastne sulforafán, aby potom mohli škodiť. Takže na prevenciu súčasné aj regeneruje a dokonca regeneruje niektoré vnútorné orgány a veľmi má výborný vplyv na spánok, na psychiku, pretože dostáva sa, je taká malá molekula, že dostáva sa aj do mozgu a tam teda pomáha pacientom aj tým, ktorí povedzme majú tú rakovinu a v tom liečebnom procese uľahčí im život.